kláštornej cele som písal posvetnú drámu Brat Slnko, ktorú neskôr hrali aj v Ríme. Prišiel som k záverečnej scéne, kde som svätého Františka nechal povedať. Ten, čo prehovoril ústami Balámovej oslice, nenašiel na zemi ničomnejšie stvorenie, akým som ja, keď v tom mi na dvere zaklopal Páter Pio. Chlapče, je čas na odpočinok. Prídem, Páter, odpovedal som spoza zatvorených dverí. Dokončil som vetu a zišiel som dole do záhrady. Páter ma privítal so šibalským úsmevom a opýtal sa, tak čo hovorí Balámova oslica?